Slovenskí študenti však nie sú nároční a radšej sa uskromnia, len aby mali kde spať. Takto vyzerajú niektoré internáty u našich západných susedov. Študenti tam majú komfort ako v 4-hviezdičkovom hoteli. A takto vyzerajú niektoré internáty na Slovensku. Zdá sa, že slovenským študentom sa blízka na lepšie časy. No oni sú už teraz spokojní. Vysokoškolské mesto Mlyny investuje každý rok nemalé množstvo finančných prostriedkov do rekonštrukcií. V súčasnosti máme zrekonštruované izby, sociálne zariadenia. Izbu máme celkom dobrú, teda až na tie okná, rozbité steny alebo tie balkóny. Ale tak nič takéto závažnejšie nie je, okrem tých polštic. A život s takýmito malými zvieratkami určite nie je príjemný. Viem, že dievčatá, spolužiačky, ktoré mám, tak aj niektorí bolo sa na to sťažovali. Aj odchádzali z izieb kvôli plošticiam, ale nie. Ploštice nie sú problémom nedostatočnej hygieny. Ploštice sú voľne prenosné a sú problémom celého mesta, avšak vedenie Vysokoškolského mesta Mlyny spoločne s odborom hygieny zabezpečilo likvidáciu týchto ploštíc. Bývali problémy aj so švábmi, pokiaľ viem, tak momentálne problémy so švábmi už nie sú. No môžete tu stretnúť iných tzv. Domácich miláčikov. Mačky tu sú, no jasná, mačky sú všade proste, ale v lete, na jar je to strašné, tie zvuky, no tam sa nedá proste poriadne vyspať. Aj mačky môžu roznášať toxoplazmózu alebo toxokarózu, alebo môžu prenášať besnotu, to je veľmi nebezpečná pre ľudí, môže spôsobovať zápal mozgu. Najväčším problémom v Mlynskej sú holuby, stále prilietajú a špinia tie balkóny. Holuby sú určitým zdrojom nákaz, prenášajú napríklad ornitózu, psitakózu, ďalej môžu prenášať salmonelózu alebo roztoče, ktoré sa nachádzajú v peri týchto vtákov, môžu spôsobovať alergické reakcie. Vedenie Vysokoškolského mesta Mlyny ako jedno z mála používa nadštandardné opatrenia, akými sú napríklad nasadenie sokolov v boji proti holubom ako biologické zbranie. Pri lepšom pohľade by sa však aj niektoré sprchy dali nazvať biologickou zbraňou. Nie je to už také strašné. Možno, čo sa mi nepáči, tie sprchy. Tie sprchy, treba si nájsť tú takú pekne vykachličkovanú aj správno. Ja chodím 3 bloky ďalej, proste to príde po chodbu, radšej nechci až také zlé. Za samotnú hygienu na izbách si zodpovedajú študenti sami. Pokiaľ sú sprchy a sociálne zariadenia spoločné, zabezpečuje to Vysokoškolské mesto Mlyny. Asi však nie najlepšie, no študenti si zvykli. Faktom je, že keďže tí ľudia povedzme musia aj v takýchto podmienkach prežiť, tak postupne sa na to stanú takí otupení a nevnímajú to. Niektoré veci môžu naozaj na nás spôsobiť aj tak nejak pod Prahou, že nie priamo si to uvedomujem, že že je to tu špinavé, je to tu obité, je to tu popísané. Dá sa toto aj vymaľovať. Na ubytovacom človek dostane bielu farbu, keď si to chce vymaľovať sám. Povedzme si úprimne, študentov najviac láka na živote v internátoch zábava. Čo sa týka nakupovania zábavy, je tu viacero možností. Máme tu univerzitné pastoračné centrum, ktoré študentom poskytuje možnosti od prednášok cez bohoslúžby až po športovo-kultúrne vyžitie. Študenti si však našli iný druh zábavy. Pár sa to dá nájsť každý deň. A keď je leto, tak tu sú pod blokmi alebo na balkónoch. Na terasách sa stretávajú ľudia. Sice je to zakázané, ale stretávajú sa študenti. Keď bývajú také väčšie akcie, tak tu je tu hore nohami, všade fľaše rozbité a tak. Ale tak mne to absolútne neprekáže, že keď vedľa na izbe proste niekto, však je to proste internátsky život. A aby sme internátom nekryudili, aj u nás je možné nájsť zrekonštruované priestory. Pravdou je aj to, že slovenský študent nie je veľmi náročný. Na internáte som už 3. rok, takže viac menej spokojný som. Čo ja viem, celkovo mám takú slobodu, proste môžem si tu posvetliť po stenách, čo chcem a tak. Plagáty polepíme, krčmajú tu dole, keď sa treba ísť na pivo, celkovo tá život na intráku sa mi páči. No, mnohí z nás to